Dobrý deň. Dnes si predstavíme ďalší zo zaujímavých produktov, ktorým je krystalon čučorietka a rododendron. Toto kryštalické vo vode rozpustné hnojivo je obľúbené nielen u hobbypestovateľov, ale taktiež aj u profesionálov. Je zaujímavé tým, že okrem všetkých základných živín a prvkov obsahuje aj síru a práve tá ho predurčuje na použitie na kyslomilné rastliny. Použiť ho môžeme nielen na okrasné druhy, akými sú napríklad rododendrony, azalky, vresy či vresovce, ale taktiež aj na úžitkové druhy, akými sú čučoriedky či brusnice. Toto hnojivo zabezpečuje to, že rastlinky majú bohatú násadu kvetenstva a pri užitkových plodoch ďalej aj bohatú násadu plodov. Používa sa veľmi jednoducho, a to tak, že ho rozpúšťame vo vode. Konkrétne do 10 litrov vody umiestňujeme 2 odmerky tohto hnojiva. V našom prípade máme 8 litrov vody, čiže použijeme 1,5 odmerky. Samozrejme nezabúdame na dôkladné rozpustenie všetkých častíc, a teda dôkladné premiešanie. Toto hnojivo používame v zálievke zhruba 1-krát týždenne a ideálne v období od apríla do septembra. Jedno balenie takéhoto hnojiva vystačí na 250 litrov zálievky, no a keďže neobsahuje vápnik, ale naopak zvýšený obsah síry, upozorňujem vás, používajte ho naozaj na kyslomilné rastlinky a tým zabezpečíte veľmi bohatú násadu nielen kvetov, ale následne aj plodov. Ostatné tipy a nápady, ale aj konkrétne informácie o jednotlivých produktoch nájdete nielen na našich webových stránkach, ale taktiež aj na Facebooku. Dovidenia.